To v Anglicku som 3 roky hrávala v puboch, v krčmách, zadarmo, sama. Až potom raz inak mi prišiel mail práve z Liptovského Mikuláša, že či by som prišla hrať na jazzový festival s kapelou. No a vlastne ja som im veľmi sebavedomo odpísala, že jasne prídem, ale uvedomila som si, že nehrám jazz a nemám kapelu. Tento mini-album som napísala, aj na ňom hrám na gitare, aj na ňom spievam, ale zároveň som ho aj produkovala. Takže je to proste také moje dielo v spolupráci s mojou úžasnou kapelou. Tamara, ahoj. Vítaj teda nie konkrétne u nás, ale teda v Liptovskom kultúrnom stredisku. Momentálne sa nachádzame, aj diváci si to asi môžu všimnúť, na výstave Alexandry Hudecovej a ja by som chcel vedieť od teba, že ako vznikla táto spolupráca. Ahoj, pozdravujem naspäť, ďakujem, že tu môžem byť. Táto spolupráca vznikla veľmi prirodzene. Tuším, že v apríli minulého roku, 2023 teda, sme hrali v Bratislave koncert a Alexandra sa tam ocitla so svojou kamarátkou, vôbec nevedela, na aký koncert ide, nič o tom nevedela. Ale teda nejak to k nej prehovorilo a potom sme sa dali do reči a vlastne ona mi navrhla, že by chcela malovať moju hudbu. A v živote predtým som nedostala takúto ponuku, vôbec som nevedela, čo si mám pod tým predstaviť, ale samozrejme som súhlasila. A teraz o rok a pol neskôr sme tu na výstave. Aha, čiže to bolo také stretnutie ad hoc, hej? Čiže nepoznali ste sa 10 rokov a na strednej a teraz takto? Vôbec nie. Chvíľku sme kecali, potom sme si napísali, ona, že či nepôjdeme na víno. Išli sme na víno a tam sme sa porozprávali. Pýtala sa ma, či mám nejakú novú tvorbu, či chystám a ja, že robím taký mini-album a že bude tam 7 pesničiek. A ona, že fú, tak ja by som chcela namalovať každú z tých pesničiek. Tak ja som jej vlastne potom počas toho procesu posielala moje demá v rôznych verziách a potom sme išli znova na víno, kde ona prišla už aj so zošitkom a vlastne ku každej pesničke si robila poznámky. Ja som jej vysvetľovala, o čom tie pesničky sú, ako ich ja vidím vizuálne, symboliky rôzne a tak. No a potom ona začala tvoriť. A vlastne potom dlho nič, až zrazu mi ukázala tieto obrazy. Tie obrazy, ktoré sú tu. Myslím, že to teraz teda diváci nevidia, ale toto sú tie obrazy, Toto sú tie obrazy, na ktoré sa tu práve pozerám. A je to veľmi zvláštny pocit. To ti verím. A tie obrazy teda sú súčasťou tohto nového albumu Make It Poetic. Vieme ich, ako budú na nejakých CD-čkách, alebo budú niekde zobrazené? Rozmýšľame nad tým, možno spravíme nejakú takúto verziu. Vlastne všetko sa to dialo tak narýchlo, že vlastne CDčka budú, ale budú v inej podobe. Chápem. Ale mohli by sme niečo také spolu. No tak vlastne hráme na otváraní vernisáže, takže to je jedno prepojenie. Ešte skúsime priniesť niektoré z tých obrazov aj na krst albumu. Takže tak, ale uvidíme, čo z toho. Máme nejaké nápady aj čo sa merču týka, že možno to nejak prepojiť, takže uvidíme. A teda ty si nejako, lebo ja som videl, neviem, nejaké zábery, ako keby vás spolu pri tej tvorbe. A teda ty si pri tej tvorbe priamo aj bola, alebo si sledovala tú tvorbu, alebo len si teraz povedala, že ti len prišli tie obrazy a... Videla som náčrty možno, alebo také začiatky. Mali sme, hovorím, zo pár tých stretnutí. Tak ako ja som posielala Alexandre moje pesničky v rôznych štádiách, tak aj ja som dostávala náhľady v rôznych štádiách. Aj som bola u nej sa raz pozrieť, kde vlastne ona tvorí. Takže bolo to, že samostatná robota, ale stretli sme sa niekedy. Chápem. No a teda spomínala si teda album, respektíve spomíname album Make It Poetic. Neviem, či som to správne teda vyslovil v dobrej angličtine. Presne ale o čom je vlastne tento album, alebo aký bol kreatívny proces vzniku tohto albumu? No tento album je to taký mini-album, ja hovorím, pretože to má 7 pesničiek vlastne, takže to nie je úplne celý dlhý album, ale zároveň nie je to už ani malé EPčko. Takže mini-album. Volá sa Make It Poetic, lebo mi to príde hrozne smiešné. Raz som bola na joge a bolo 7 hodín ráno a hrozne pršalo a tá učiteľka tej jogy stále hovorila, že Make It Poetic, že všetko, čo robíš, že Make It Poetic a ja najprv úplne, že proste, čo to je za blbosť, že neotravuj nás to tým. A potom mi to tak prirastlo k srdcu, že až som si povedala, že vlastne však hudba je o tom, že zoberiem nejaký príbeh zo života a spravím z toho vlastne niečo poetické alebo nejaké umenie. Takže tak, no ale o čom to je? No je to o mne proste.
egocentrický o mne a o mojich pocitoch a vzťahoch a podobných veciach, o mojich pozorovaniach. A vlastne tento mini-album som napísala, aj na ňom hrám na gitare, aj na ňom spievam, ale zároveň som ho aj produkovala. Takže je to proste také moje dielo v spolupráci s mojou úžasnou kapelou. Akože celkovo, keď si vymenovala všetko, čo na tom albume vlastne robíš, tak ako je to dosť náročné, predpokladám. A teda keď si ho aj sama produkovala, čo to všetko, okrem toho teda spievania, jednoducho tej umeleckej tvorby, celého toho mindsetu za tým, čo to všetko obnáša? Proste produkovať album. Tak produkcia vlastne dnes už môže znamenať veľa rôznych vecí. V mojom prípade to znamenalo jednak dať dokopy ten tím, vybrať si tých muzikantov, dohodnúť tie sessions. V Anglicku vlastne ja som bola veľakrát aj sama v tom štúdiu, že sama som si to tam káblovala, pozapájala, proste obrábala ten mixing pult a takéto technické veci. To bola vlastne súčasť aj môjho štúdia, ako keby magisterského, takže to bolo fajn. No a tak potom proste vyberanie zvukov, dohrávanie. Bolo to veľmi zaujímavé, také pucle vlastne, že sa to všetko tak pozliepalo. Veľkú časť som nahrala v Anglicku, aj v štúdiu, aj u mňa doma. Potom sme nahrali veľa vecí u basgitaristu Miška Šelepa v jeho skúšobni, aj u neho doma. A potom vlastne bicie mi prišli iba nahrávky z Nemecka od bubeníka, s ktorým som sa vlastne počas procesu vôbec nestretla. Takže bolo to také veľmi pozliepané. Chápem. A teda táto bola tá kreatívna činnosť a potom produkcia toho albumu má ešte aj nejaké také, ako by som povedal, byrokratické nejaké prekážky alebo nejaké veci, alebo jednoducho nejaké legálne, alebo nejaké ešte tie, ktoré sú menej zábavné, dajme tomu, ktorým si musela prejsť? No, tak jasné. Potom ešte vlastne som spolupracovala s Jarom Žigom, ktorý to mixoval a s Janom Zborovianom, ktorý to mastroval, takže to sú ešte ďalšie 2 kroky potom. Tam milión feedbackovačiek a e-mailovačiek. A potom vlastne distribúciu som si sama riešila, tlačové správy si sama píšem. Marketing, PR a takéto veci. Spolupracujem aj s takou PR agentúrou v Anglicku, takže to bola ďalšia iná vetva. A tak, čiže proste full-time job krát 4. Áno, krát 5. Akože aj teraz vlastne nie sme tu tak na poslednú chvíľu sa ako keby dostali a viem si presne predstaviť ten, ako keby ten, nechcem to povedať stres, chcem to povedať skôr tak nejaký kreatívny proces, ktorý jednoducho človek nikdy nevie, ako to celé vypáli. Ale mňa zaujalo, keď sme spolu volali, že ty si vlastne študovala, teraz neviem, či to poviem dobre, neurovedu? Áno. Áno, a to je myslím si, že niečo spojené s nervovým systémom človeka, mozgom a tak ďalej. Áno. A ako prejde človek o to? Hej, akože v tom pozitívnom slova zmysle, že človek sa venuje tomuto a je to ako keby úplne, to je také, by som povedal, analytickom, na milimetre, všetko vypočítané, dajme tomu, ako to ja vnímam. A to druhé je také emočné a nehmatateľné. Ako sa stane takáto zmena? Ako to bolo u teba? No ja som celý život bola skôr, teda v škole nikdy ma nebavili humanitné záležitosti, dejepis, geografia, vôbec. Ja som vždy mala rada matematiku a chémiu a biológiu a tak. A hudbu som robila, chodila som na zušku z donútenia na klavír a tak, vôbec ma to nezaujímalo. No a potom som si začala spievať a tak a vlastne išla som do Anglicka študovať neurovedu, ale počas toho som začala hrávať proste na gitare a koncertovať. Ako keby tak úplne nezáväzne v rôznych podnikoch po Anglicku s kamarátmi. Ale hrozne ma to začalo baviť. No a vlastne potom prišiel COVID a ja som stále študovala tú neurovedu, ale zároveň som začala na Slovensku nahrávať v štúdiu moje vlastné autorské skladby. Takže a to ma úplne nakoplo a vlastne potom som tie skladby začala zverejňovať a oni sa začali nejak akože šíriť a chytať. No a vlastne potom som sa vrátila do Anglicka, COVID skončil, doštudovala som bakalára z neurovedy a vydala som moje debutové EP. A vlastne vtedy som si povedala, že tak ja teda dám tej hudbe trochu naozaj šancu, lebo dovtedy hudba bola vždycky niečo, čo som robila popri niečom inom. Chápem. No a bola možnosť vlastne zostať v Brightone v Anglicku s tým, že zostať na tej istej univerzite študovať magistra, ale vlastne v úplne inom odbore. Takže ja som zostala tam, kde som bola, len som išla z fakulty
Neurovedy, hej. Na fakultu umenia v podstate. Takže tam som si spravila za rok a pol magistra práve z produkcie. Takže to mi dalo priestor vlastne tvoriť a naučiť sa veľa a tak. Chápem. Čiže bolo to, dá sa povedať, také prirodzené, hej? Veľmi prirodzené, no. Prehupnutie, ak to tak môžem povedať, ako keby do iného segmentu. Ja som nikdy nešla neurovedu študovať s tým, že som vedela, že tomu sa chcem venovať celý život. Skôr to bolo ako keby zo zaujímavosti. A vlastne toho bakalára som si dokončila, lebo som si ho chcela dokončiť. Teraz ho mám, keby raz náhodou sa chcem k tomu vrátiť alebo nejak na tom stavať. Ale zároveň som si povedala, že prečo nevyskúšať tú hudbu a že uvidím. Tak ono, vlastne ty sa tým ľuďom šprtáš v mozgoch vlastne svojou hudbou teraz. Šprtám sa im v tých mozgoch. Že vlastne tá hudba tam prenikne a ty aj, ako keby aj rozmýšľaš nad tým, že ako to na nich bude vplývať a ako to na nich pôsobí. Keď ja som počúval tvoju hudbu, tak je to taká upokojujúca hudba, respektíve niečo, čo vyvoláva podľa mňa nejaké pozitívne rozímajúce myšlienky, alebo takúto náladu, aspoň na mňa to tak vplývalo. Výborné. Takže možno, že to má aj nejakú neurovedický dopad. Hej. To som reálne dokomolil to slovo, ale nevadí. Poriadku. No a teda prišla si zo Slovenska do Anglicka a to je možno, že taká otázka, že zmenilo to aj to Anglicko? Možno, že to, aká je tá kultúra tej hudby, alebo to, ako vlastne hudba funguje vo svete, keď to tak nazvem, ako napríklad na Slovensku, že zrazu si videla nejaký rozdiel, práve možno, že v tých kluboch, na vystúpeniach, že aha, takto si to predtým na Slovensku necítila? Vidíš nejaké rozdiely? Rozdiely vidím. Akoby dôležité podľa mňa je povedať, že ja som predtým, ako som išla do Anglicka, hudbu nerobila vôbec. Ja som začala práve tam. Koncertovať a hrávať a písať pesničky a prezentovať sa tým. Takže ja som o slovenskej scéne vlastne vôbec nič nevedela. Až potom raz inak mi prišiel mail práve z Liptovského Mikuláša, že či by som prišla hrať na jazzový festival s kapelou sem. V roku 2021. To je jazzový festival Mikulášsky, jazzový festival, nejak tak to volá. Aha, viem. No a vlastne ja som im veľmi sebavedomo odpísala, že jasne prídem, ale uvedomila som si, že nehrám jazz a nemám kapelu z môjho anglického bytíku tam. Takže vlastne vtedy prišlo to, že som sem prišla na leto a dali sme dokopy kapelu a začali sme skúšať a vtedy až som začala vnímať tú slovenskú scénu. Takže sa to tak dialo, ale zároveň veľký rozdiel bol aj ten, že tu som sa hneď dostala do tých sfér, ako keby festivalov a koncertov klubových a tak. Predsa len je to menšia scéna, takže ako keby ten progres vie byť rýchlejší. Kdežto v Anglicku som 3 roky hrávala v puboch, v krčmách, zadarmo sama pre opitých ľudí, ktorých to vôbec nezaujíma. Grinding jednoducho, takže, ale to bolo v niečom super, ako keby kontrast, že proste naučiť sa plávať v obidvoch tých sférach. No, akoby najväčší rozdiel ja vnímam ten, že tu na Slovensku je to oveľa jednoduchšie pre ako keby jedinca sa nejak sám vyprofilovať a sám si to nejak zariadiť punkovo, proste sám na seba. Tie kontakty sú predsa len uchopiteľnejšie a tak. Jasné. Už to v Anglicku, keď je človek sám na seba, tak tú šancu nemá veľkú, pokiaľ ho nezoberie nejaké vydavateľstvo alebo nejaký manažment alebo nejaký agent alebo niekto už v zabehnutej agentúre, ktorí vlastne mu pomôžu. Lebo tam je množstvo umelcov tak obrovské, že akoby je to tam iná tá štruktúra toho. Rozumiem, že tu je ako keby ten talent vzácnejší možno, že ako tam, lebo tam je možno, že aj tých ľudí viac a tie kontakty si tam niekto za, dajme tomu 20 rokov svojho života niečo už možno, že vybudoval a jednoducho mu to tam o to ide ľahšie. Ale celkový ten akože priemysel hudobný je tam veľmi štrukturovaný práve cez tie agentúry a cez tie bookingy a manažmenty a labele a proste veľké firmy, ktoré zastrešujú tých umelcov, kdežto tu sa umelci zastrešujú sami. Je to, áno, je to vlastne, to si teraz uvedomil, že je to vlastne tak. Že to, teraz ten kontrast vidím trošku aj ja, že tu vlastne málo kto má vydavateľstvo a ak má vydavateľstvo, tak to možno znamená, že tak im vytlačia platne alebo CDčka, ale v podstate tá nejaká reprezentácia toho umelca tu neexistuje. Áno, není to také, áno, že si ho chytí niekto až teraz máme tu takýto rozhovor, takýto marketing, všetko akože robí za neho tá agentúra a on sa venuje len tvorbe. To je tu vo veľkých začiatkoch tento setup, kdežto v Anglicku to inak ani nejde v podstate. Čiže to je obrovský rozdiel. A vlastne mi veľmi vyhovuje doteraz, že sa pohybovať v obidvoch
A vlastne to skúmať v obidvoch, že vlastne to, ako si to tu idem na Slovensku, mi dáva obrovský prehľad a skills, čo vnímam ako výhodu, ale zároveň pozorovať to v tom Anglicku, že teda čo treba spraviť, aby bol človek na správnom mieste v správnom čase a tak. No. Chápem. A dajme tomu, že dobre, tak prešla si myslím, že to je rok a pol proces produkcie toho albumu. Čo by si poradila dnes, kebyže sa môžeš vrátiť časostrojom dozadu a povedať, dávaj si pozor na toto, lebo toto. No určite harmonogram časový a to som si ho dala veľmi, veľmi akoby príjemný, ale vždy treba rátať ešte s viac časom, vždy treba rátať so sklzmi a proste vždycky bude všetko trvať dlhšie, ako si človek myslí. Takže vedela som, že ideme na turné v júni. Pôvodne som chcela album vydať tesne pred turné a na turné už mať CDčka vytlačené a predávať ich tu. Samozrejme, CDčka ešte stále očakávam a album vychádza vlastne na konci turné, takže je tam ten cca mesačný sklz. Ale akože zatiaľ stále v poriadku. Ale teda to je taká asi vec, že nepreceniť sa a skôr začať riešiť granty. To je, áno. Premyslieť si to dopredu, že aj keď človek má pocit, že nepotrebuje vlastne peniaze, však všetko spraví sám, radšej sa zabezpečiť. Správne. Ako ono to je v svojej podstate je to aj ako keby, je to forma podnikania, že niečo človek vytvorí nejaký produkt a či je to hudobný alebo iný a jednoducho ten produkt potrebuje ďalej šíriť a čím lepšie sa šíri, tak tým lepšie sa to samozrejme aj finančne tomu darí. A ja by som sa ťa ešte možno spýtal, lebo možno, že budú sledovať aj nejakí ľudia, ktorí práve sú 2 roky dozadu, hej, dajme tomu. Dala si im 2 rady, čiže čas, granty, všetko si dobre naplánovať. Čo by si im ešte možno, že poradila, lebo máš teda napríklad, formovala si kapelu, hej, napríklad tam musí fungovať nejaká chémia, hej, že tí ľudia si musia ako keby vedieť sadnúť na pivo, alebo proste takéto veci, že čo by si možno, že s týmto smerom v rámci, že keď niekto je sám, ako si možno, že ty bola 2 roky dozadu, čo ešte by mohol nejakú jednu radu, že toto urobiť takto, aby sa jednoducho možno, že posunuli rýchlejšie? No, ja by som chcela vyzvihnúť aj možno sebestačnosť. Že ja som veľmi rýchlo pochopila, že vlastne čím viac ľudí je v tom kruhu spolupráce, tým je to zložitejšie. Nájsť spoločný čas, vedieť buknúť koncert tak, aby všetci mohli a tak ďalej. A vlastne je blbé, keď človek stráca tie príležitosti len preto, že klavirista nemôže alebo basgitarista nemôže a tak. A nemá každý proste 10 hudobníkov vo svojom okolí, ktorých môže hocikedy zavolať. A preto pre mňa bolo veľmi dôležité hneď do začiatku sa naučiť hrať aj na tej gitare dostatočne na to, aby som vedela aj sama odohrať koncert, keby bolo treba. Ako solo? Ako solo, proste iba ja s tou gitarou, pretože to znamená, že keď vlastne hociaká ponuka príde, tak ja viem ísť aj sama, keď na to príde. A vlastne aj tie pesničky potom fakt mám pocit, že sú moje, keď ich viem si sama ja odprezentovať. Samozrejme, že s tou kapelou je to potom úplne iný koncert a v niečom ma to baví vlastne viac, keď je ten zvuk väčší a proste nemusím ja hrať a môžem viac vystupovať a je tam viac energie. Ale viem, že keby treba, tak viem proste ísť sama a odohrať ten koncert a vlastne ponúknuť plnohodnotný produkt. Áno. Sama za seba. Takže to je taká vec ešte tiež, že vlastne to som vlastne hlavne v tom Anglicku hneď pochopila na začiatku, pretože keď som tam prišla, tak som vedela 3 akordy na gitare a keď som hrala 4 open micy za týždeň, nebavilo ma hrať to isté. Takže som stále otravovala nejakých kamarátov, že či by mi mohli oni zahrať na tej gitare a tak a to bolo únavné. A furt som mala pocit, že ich otravujem a oni nemohli a tak, takže som to proste potom zobrala do vlastných rúk a to mi hrozne veľa vlastne otvorilo dverí. Toto je ináč veľmi dobrá, vlastne pragmatická rada. No aj teraz si uvedomujem, že tú neurovedu naozaj si musela študovať, že máš teda to analytické a toto rozmýšľanie naozaj na úrovni, že áno, je to veľmi pragmatické mať viacero formátov, s ktorým môžem ísť vystupovať. Ako jazzové kapely to často tak majú, že majú napríklad solo alebo kvartet, trio, sextety, aby si proste vedeli medzi sebou, však nemá každý čas. Potom aj budžetovo napríklad, podľa akcie, že keď niekde nie sú peniaze, no tak prídem sama, alebo prídeme 2, alebo tak. Keď je lepší budžet, prídeme viacerí, alebo tak, alebo nezmestíme sa do auta, no tak idem len ja, alebo 2. Na motorke. No presne, že mať v tom akoby flexibilitu, že neviazať sa nutne na... A to je samozrejme ale prípad akože solovej kariéry v podstate, čo mám ja. Keď je niekto kapela, no tak
je kapela, je to iný akože príbeh, ale no. Super. Teda spomínala si, že máš teda nejaké tie vystúpenia, respektíve aj dneska tu vystupuješ. Kde ťa môžeme ešte toto leto vidieť, alebo kde ťa môžeme celkovo vidieť možno do konca roka? No, dobrá otázka. Neviem, kedy tento rozhovor bude zverejnený. Počítam, že o týždeň, a to by mal byť 27, 6, 8. 27 krstíme album v Bratislave. Áno. Takže napríklad tam. A kde to je? V klube Pod lampou. Takže celkom malá kapacita, takže dúfam, že to bude úplne plné a spotené. Ako svadba v kultúráku. Presne tak. 30. ešte hráme v Trenčíne. Dobre. Potom si dávam pauzu, týždeň, vypnutie telefónu, lebo hráme vlastne celý jún, takže už teda od konca mája. Teraz sme mali asi 14 koncertov, takže už mi týkajú tie akože sociálne baterky, už svieti červená. Ale no a na Pohode hráme. Na Pohode hráme celá veľká kapela, najväčší formát zatiaľ a vlastne teším sa na to veľmi. To bude dobré. No a potom ešte máme zo pár festivalov v lete, možno nejaké náhodné koncerty sa ešte popridávajú. A tak, uvidíme. Čiže ak by niekto sa chcel na teba prísť pozrieť live, tak vie prísť teda na tvoje krst albumu. Áno. 27. júna. Výborne. Áno. V Bratislave. Klub Pod lampou. Buďte tam. Ak už je tak škoda. Škoda, Ale určite môžete potom všetky ďalšie vystúpenia, respektíve viem, že to zdieľaš dobre na sociálne siete. Ale aj tamarakramar.com. Áno. Všetko to tam je. Aj merch, aj releasy, aj dátumy. Stránku si tiež robím sama inak. Áno? Vo WordPresse? Nie, Wix? počkaj, niečo iné. Hej, myslím. Wix? Dobre. Aj operácie si vieš sama, môžeš operovať, ako keď si vyštudovala ten bakalár neurovedy? Vôbec. Chvála Bohu, lebo už aj to by si... Neurológia je akože medicínsky odbor a neuroveda to je iba veda, proste iba... filozofovanie. Ale dobre, že to nemáš, lebo predpokladám, že už by, tu si idem niečo sama zoperovať. Hej. Kliešťa som si minule vyoperovala. Hej? Predvčerom som mala tu v stehne. No nič. Dúfam, že tá operácia dopadá dobre pre Tamaru a verím, že teda nie je moc dobre pre toho kliešťa. Ale ja ti teda ďakujem za tento rozhovor, bol to super, ja ďakujem za tvoju úprimnosť ináč a aj za tie pragmatické rady. Teším sa teda na koncert a toto je vlastne záver, ak sa nemýlim, 3. epizódy Artunio Talks a ja sa už neviem dočkať na 4. epizódu, takže sa vidíme všetci tam. Pa, pa.